Ak bude Robert Fico pokračovať vo svojej politike, tak bude robiť zo Slovensko-Ruskú guberniu a apetít Budapešti vyrušovať nás, Slovákov alebo Slovenskú republiku, bude iba narastať. No, tak to je ale asi dobre takto pomenovať a trošku sa nad tým aj zamyslieť. No veď prečo sa rozprávame? No, čo budeme chodiť okolo horúcej kaše? Taká je realita. Ešte raz to poviem. Pozrite sa, keď nenaskočíme k Nemcom, k Francúzom, k Britom, k Poliakom, k Čechom, keď naozaj dokončíme tú cestu, na ktorú Robert Fico nastúpil, stať sa lokajom Kremľa alebo guberniou, no tak zavrime oči a pozrime sa na mapu. Kto bude stále bližšie k Putinovi? Fico alebo Orbán? Jednoduchá trojčlenka. No. Tak sa spamätajme. No. Tak sa Slováci spamätajme. Sú len dve možnosti, pán Závodský. Budeme na strane tých, ktorých najväčšou hodnotou je ľudská dôstojnosť každého jedného jednotlivca, každej jednej osoby, alebo či budeme spoločenstvom, ktoré bude prosto akceptovať diktátora, ktorý nás bude biť po hlave a my budeme recitovať len to, čo nám predpíše diktátor. No ale toto, čo sa tu deje skôr, teda smeruje k tomuto druhému. Pochopiteľne to smeruje k tomu, aby sme sa stali kremelskou guberniou.